Ahoj, moje meno je Lex Narrator Player a dnes vás vítam pri ďakovnom videu za 10 odoberateľov. Áno, je vás 10 a ak ste si mysleli, že budem robiť nejaký challenge, po prípade tak, mýlili ste sa. Ten príde, keď vás bude už viacej. Čiže budete musieť počkať. Ale nebojte sa, plánujeme to. Čo sa týka nášho fungovania na YouTube. Pokračujeme, nekončíme Jeff the Killer sériou, ktorú práve dokončujeme, ešte ideme donahrávať posledné detaily a ja to musím vyrenderovať, takže ostáva už len pár krokov k tomu, aby bola posledná časť Jeffa vonku. Teraz v podstate po Jeffovi by som bol rád, kebyže si vyberiete medzi dvomi sériami, a to buď Slenderman séria, alebo séria o počítačovej hre. Čiže môžete si vybrať. Slenderman séria bude v podstate niečo na ten Jeffov spôsob, že opíšeme, ako sa z neho stalo kvázi monštrum. Po prípade, ak chcete, môžete nám aj vy sami poslať nejaké príbehy, ktoré by ste chceli načítať. Veľmi ochotne to urobíme. Ďalej by sme mali v pláne, teda ja osobne by som mal v pláne, dávať na YouTube tutoriálové videá na prácu s hlasom. Samozrejme, toto je podľa mňa najlepšie pre tých, ktorí na YouTube začínajú alebo začínajú s nejakou inou činnosťou, kde využívajú svoj hlas. Ako môžete počuť, som dosť hovorím nosom, pretože ho mám celý zapchatý kvôli alergii, ale to je vedľajšie. Čiže ak chcete, píšte do komentárov, či tieto tutoriály by vám vyhovovali. Boli by to také jednoduché tutoriály, napríklad výraz v hlase, vyberanie postav, imitácie a tak ďalej, rozumiete mi. Čo sa ďalej týka tvorby, ešte ďalšej tvorby, tak by sme boli veľmi radi, kebyže sa nám podarí získať peniaze na projekt, ktorý momentálne vypracovávame. Išlo by v podstate o takú prvú investíciu do nášho vybavenia, pretože zatiaľ nahrávame na 2 mikrofóny, z čoho obidva sú jackové a nie som spokojný s ich zvukovou kvalitou. Takže by sme kúpili USB mikrofón a program Adobe Audition, čiže by to bolo celkom fajn podľa mňa. Ak by sme to robili v Auditione a na USB mikrofón, pekne by sa tam dala noise reduction a bolo by to úžasné podľa mňa. Tak to by bolo asi tak všetko, čo som vám v tomto videu chcel povedať. Ďakujem, že ste si ho pozreli, ďakujem vám za to, že vás je 10 a tomu najnovšiemu človekovi, teda dievčine, ak to samozrejme je dievča, ďakujem, že si nás dala do odberu. A dúfam, že sa ti naše videá budú aj naďalej páčiť. Ešte raz vám všetkým ďakujem, dovidenia a pekný deň.